vítěz Stanley Cupu z Boston Bruins a najlepší hokejista minulej sezóny Zdeno Chára. S číslom 39 trese svojho prvého klubu v NHL Hartfordu Whalers Robert Petrovičky v minulej sezóne hráč Dynama Riga. S číslom 16 trese Sibiru Novosibirsk, kde takisto pôsobil predtým ako odišiel do AIK Štokholm Rastio Pavlikovský. Vedúciker samozrejme vo svojom drese bratislavského Slovana s číslom 21. A tým posledným, ktorý má, ako to teraz vo volejbale býva, iný dres ako ostatní, je majster sveta z roku 1985 a najstarší z tohto výberu Igor Liba. Predstavme si aj mužstvo Slovana. V bránke bude Tomáš Pek a hráči do poľa číslom 93 Jan Libiansky, číslom 12 Michal Unec, zo 71 Sidorec Zdena Cígera, Jakub Cíger, 79 má Miroslav Prajsiger, 23 Ivan Švarby, 16 Roman Kukumber a 9 Tomáš Tulík.